Kde sa končia stromy, začína sa ticho. Kde sa končí ticho, začína sa človek. Biele lúky, hory biele, jak by ľahli do postele šíro širokej. Rozprávky im vetrík hudie, ako im len dobre bude až do jary. Hej. Zima, zima, pani biela, keď si už k nám priletela, vitaj na dvore. Zimný šat a závoj biely v našich horách očakávame každý rok s radosťou ako deti. Na potulky sa vydávame aj v tomto ročnom období. Všetko, mladé i dospelé, sa chce pokochať s rieňom, závejmi, bielými snehovými perinami skál, snežnou rapsódiou štítov, jazdou na lyžiach, leskom drahokamov na snehu ožiarenom slnkom. Aby človek dobre videl, nestačí otvoriť oči. Predovšetkým treba mať otvorené srdce. Ako ťa osláviť, život plný, krásny, a doslov položiť obsah nezmerný. Nenájdeš umelca, čo by v svojej básni na slová premenil tvoje živé dni. Si prekrásne Slovensko naše. Je šťastím žiť tu, pod tvojimi končiarmi, nám, tvojim deťom.